Veľké, keď ja môžu jo našho voča rozumieť, ten ráno, když on stane, znovu si myslí na sušie tušie, alebo je to zase veľk pobu. To môže rozumieť, co to jeho zabiera. Na druhém boku v Africe, tam je to na nás celé samozrozumné, že tam tie veľké a tie svone a ja neviem čo, že sa tie škytajú a že Bože dlážaň sa nezaceli a neskončuje. Hačku ešte tam tiež nic iné, tu skot tých domorodných, ale samo tých človekov. No hej, tiež kus úzkosťou přinesú. Ale a potom to veľká, to je tiež napríklad ten rozečanský veľk. Tun za to Žan furt převysoký bol nejak. Tam je Šunové napríklad, tam je on přeskočil, by to postavil už to. Druhé veľké napríklad, to je Kinsporské hory tam, tam sú tiež volce boli, to sú veľké, tam sú tie veľké, to sú tiež potom volce tam potrovali, ale tam ešte tak, že sú GSP-ne tu elektrický pod povalili a tie volce, ktoré sú von zbežili, přes tu povalené pod, tak sú tie veľké zase. Tie veľké sa tam nie sú zvierili přes tu povalené elektrické podskočič, alebo tak. Také rozdiely sú. A také veľké, kaž rozečanský tumbe sa doba zaceliť, dokež tu svoje kmanosti potom ty na potomníkov přenese.